Kedysi dávno, v krásnom a bohatom meste Bagdad, žil jeden chudobný nosič menom Hindibád. Každý deň nosil ťažké náklady a zarobil len pár mincí, aby prežil. Jedného dňa, unavený a hladný, si sadol pred nádherný palác, z ktorého sa linula vôňa lahodného jedla. Keď povzdychol, že život je nespravodlivý, počul hlas. Prečo sa sťažuješ, priateľu? Pred ním stál bohatý muž. Bol to slávny cestovateľ a obchodník, Sindibád, námorník. Sindibád začal rozprávať o svojich dobrodružstvách. Keď som bol mladý, túžil som po dobrodružstve. Naložil som tovar na loď a vydal sa na more. Jedného dňa sme zakotvili pri ostrove. Rozložili sme oheň, ale zrazu sa zem začala triasť. Nebol to ostrov, bola to obrovská veľryba. Potopila sa do mora a mnohí námorníci zmizli pod vlnami. Ja som sa zachránil na kuse dreva a neskôr ma more vyplavilo na skutočný ostrov. Na druhej ceste sme stroskotali na ďalšom ostrove. Tam sme našli jaskyňu a dúfali v úkryt. Ale jaskyňa bola obydlím strašného obra. Mal jedno veľké oko uprostred čela. Každý deň si vzal jedného z nás. Nakoniec sme obra oslepili rozžeraveným železom a utiekli v vreciach zavesených na krkoch obrovských vtákov. Moje ďalšie dobrodružstvo ma zaviedlo do údolia diamantov, kam nikto nevstúpi živý. Žijú tam jedovaté hady a dravé vtáky. Miestni obchodníci tam hádžu kúsky mesa, na ktoré sa diamanty prilepia. Ja som sa priviazal k telu mŕtvého zvieraťa a vták ma odniesol späť k ľuďom. Tak som prežil a získal poklady. Navštívil som aj krajinu trpaslíkov, ktorí mali malé telá, ale boli veľmi múdri. A stretol som sa aj s kráľom rýb, ktorý vládol podmorskému kráľovstvu. Naučil ma jazyk rýb a ukázal mi svet, ktorý ľudské oči takmer nikdy nevidia. Po 7 neuveriteľných cestách, počas ktorých som bol bohatý aj stratený, milovaný aj nenávidený, som sa vrátil domov. Nie preto, že som mal všetko, ale preto, že som spoznal, že najväčším pokladom je samotný život. Sindibád pohostil chudobného Hindibáda, dal mu zlato a povedal: Priateľu, šťastie je ako more, niekedy pokojné, niekedy búrlivé, ale vždy stojí za to plaviť sa. Od tej doby sa Hindibád stal Sindibádovým priateľom a spolu zdieľali nielen bohatstvo, ale aj múdrosť, ktorú prináša svet. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.